Takže zdravíčko tam Macrom, ja zítam ďalšie ráno dneska. Toto video je Minecraft Raid 18, ideme preskúmať Woodlands, čo sú sú aktastikom, a ešte tam nechoď! Je to 32, čas, veď ešte tam nejde. Dobre, kade ideme vstúpiť, či to rozbijeme? Alebo kade vstúpiť? Počkaj, nie, rozbijeme, počkaj, ja sa iba tam nakúknem, ešte iba tak kúk, kúk. Ale, ja. Ideme tam. Tom, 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 tom. Pri sebe sa musíme držať. No tu nie... Ha! Prvá svinia. Z nich vypadajú emeraldy. No, tam musí... Tu vyši. Jeden je nad nami, počkaj. Holy shit! Oni tu majú farmy, oni tu majú farmy na tekvice. Už sú ináč strašne rýchli, počkaj, pozriem sa tuto. Aj na melóny! To si bereme. Ja si berem iba melóny. Stačí mi, stavia sa. Stačí mi toľko to melóny. Ja si berem tekvice. Tak si zistili, že ich... Že ich... Ode. No obsidia nepotrebujeme, drevo nepotrebujeme. Toto drevo ešte tiež nepotrebujeme. Kde si? Som išiel do vedľajšej miestnosti. Rýchlo sa rýchlo. Šestka. Music disc. Ukáž. Yes. Cat. Neviem, či je to... Name tag, dobre. Ukáž, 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 čo to je za čo. Ja sa to viem vyznať. Yes, tak tá je dobrá. Konečne nejaká dobrá. Tá je dosť dobrá ináč. Tá sú česky dobré to potom. Yes! A čo sa tu dá tak nájsť? Neviem, ale vyťažíme ich všetky, lebo všetky potrebujeme ich všetky. Viem, že to je niečo vzácne, ale... Ale čo, tak to fakt neviem. Počkaj, ja, ty zatiaľ ich, ty ťažíš, že sa čo sa preskúmal. Ja zatiaľ, sa zatiaľ sa skúmal. Toto je príbeh o bytosti. Tak tu kámo nič není. Je tu niečo? Ja neviem. Ale... To, ale česky budeme potrebovať, takže... Bereme všetky. Aby sme zase nemuseli stresovať, že... Nemáme drevo! Ach, aby tu nič nebolo. Tu sme mali nájsť Impaling 4, najlepšie enchanty. Prosím, chápeš, tu sme mali nájsť najlepšie enchanty. Ja ti to zatiaľ zničím česky. Musí všetky dole. Naturálne nič nebolo. Dám ti, počkaj, dám ti šestky. Máš 11. Ja mám už 42. Tam ja som tu čo tam to už bolo. To je nejaký... Ďakaj! Poďme sem sem. Bereme. Tu tam je. Dobre, bereme. Bereme sa plíny. Berem sa blinky, ja berem sa blinky. Ty asi budeme potrebovať kávo. No to je vlna, bereme či nie? Áno, ber. To budeme tiež potrebovať. Áno, ale ja ne... Máš dva irony, ja som ti dával to. Nie. Áno, tak kde si ich dal? Prečo? No tak idem ďalej preskúmovať. Ja robím ďalšiu čestku. To je asi 10 poschodí. A čo von už ak ber? No ale ja potrebujem iron, aby som ju mohol brať. Čo to nie je? Počkaj, ale môže byť vnútri tej hlave niečo? Alebo nie? Neviem. Zahřívání brokov. A pak Frank Whittle navrhl tu věc, kterou nazval Proudl. Byla
Dobre, kámo, našiel som. Ty kokos, čo tu strieľaš? Aha, dobre, počkaj, postoj. Pomôžem ti okamžite. Pomôžem ti okamžite. Ty si mi dal tú nožu, Beto. Počkaj, ja sa tu pozriem, kde bude tu spíjak. Počkaj. A tu čo robia? Tu mali asi nejaké porady. Tu čo majú? Tu ja neviem, tu majú nejaký oltár. Tu čo majú? Čo je? Dobre, tam pôjdeme potom, tam pôjdeme potom, aj tam pôjdeme potom. Čo tu bol ten debil s tými rukami, vieš čo tam robí tých malých sráčov, vieš čo myslím? No. To vieš čo ma bavilo vždycky robiť? Kam ja nemám jedlo, počkaj, ja sa musím nájsť. To môžu ešte asi jedno poschodie, nie? Tu sú tie schody. Áno, tu je vstup. Dobre, toto preskúmame a potom pôjdeme naspäť hore. A neberieme knihy nejaké, alebo... Ok, to sme vyšli, takže ideme sa... Zomri ti! Čo je? Zomri ti! Našiel som toho debila! Tá tu budú lietať tí malí sráči bieli. Kde je? Ja som našiel, koľko som sa ho dosral. Poď sem. Ja už tam nejdem. Je na druhom poschodí, to viem, je na druhom poschodí, musíme sa dostať na tretie. Tu sme už boli, že? Ja to však všetko, všade sme už boli. Teraz potrebujeme ísť na druhé poschodie. Ale chápeš, ja som našiel toho sráča. Áno, tam je niekde, za rohom. Pozor, tam je, vidíš ho? Treba ho zabiť. Ty koko! Zabil som ho. Zabiť teraz ich malých sračov. Zabil som ho. Ja mám Totem of Undying. Máš? Ja nemám. Jak si ho dostal? Musím... Zabil som len toho debila, počkaj. A oni sú cez scénu. No čo si myslel? Kapíš to? Čo sú takí malí sračí? Pomoc! Dobre. Kúču! Preč ideme, ktorý? Okamžite. Zabil som ďalšieho. Ja zabiť, teraz ide Armagedon po nás, teraz ide zombie. Lúžen. Jeden posledný sráč. Zabil som ho, dobre. Umrel v stene. Dobre. Je tam i ďalší. Upadajú všade. Ty si dobrý. Ty si ten normálny pipík. Dobre. Počkaj, sa musím nažereť, lebo to tu nezvládam. Turiči, ja sa nažerem, počkaj, čakaj, nepreskúmavaj ešte. Tu sme spolu. No tak ty sme vriť, no tak to sme vriť. Zabil som ďalšieho hentoho Evokera. Len ja skapem asi. A ja nie! Mám dva totémy. A ja nie! To sú to, čo ty je! To paramorbiky! Prečo sa mi zdalo, že tam bol sen? Ja sa tu skriem. Dneska nemáme sviečku, môžeme zapáliť. Tam po sviečku zapálime, nie? Dobre, počkaj. A čo budeš jesť, mi povedz? Nie, ticho, začal. Nechto zase teraz mi je. Počkaj, ty si ju zabil si ich všetkých? Nie, ešte to jeden po tebou. To asi sú mŕtvi všetci, dobre. No nie, tu je ešte jeden! Oh. Okej. Okay. Fú.
Počkaj, tu je čo? Tu by sa mohli asi nájsť český. Knihovny bereme. Kauto milio... Kauto sú knihovny, bereme všetko. Bereme knihovny? Knihovny bereme? Ale mám také zbytočné veci teraz. Teda sekera, toto nepotrebujem. Poďme sem. Odkiaľ sme prišli? Dobre, ideme na tretie poschodie. To bolo, kde sme, kde sme išli na tretie poschodie? Čiže ešte na druhej strane sme mu boli. Boli sme na druhej strane, počkaj. No, odkiaľ sme prišli. Prostředky, které meteoru přidali aerodynamickou bytost. Já to je dobře. Dobré, pozor! Sekera proti sekere. Tu si dal něco? Máš to ten? Je. Je to další. Zabij ho! Co robím? Ikopos! Oboši! Mám to ten! Ja skapem. A ja nie? Riti, idú po mne 30 tisíc. Daj si zlaté jabko, ak budú chceť. No ale ja mám totem a I'm dying. Ja som dead. Si dead? Žer? Pravím ti, žer. Idem do Riti. Ok, som v pohode. Nie som v pohode! Dobre, Sky. Koľko sú kružia postihnutí retardy? Počkaj, musíme ísť do Riti. Dobre, zabil som ho. Zabil som ho. Dobre, máme. Máme všetky. Dobre, tak mám totem I'm dying. To si dám na miesto štítu. To si nedaj na miesto štítu. Daj si štít. Aká, bo dá sa to urobiť? Ty sa nelákaj, kámo. Čo bolo? Však tebe, kámoško, tebe, kámo. Kámoško, tak ty si poriadne pretoval, to čo si sa zlakol? No to je mami, vieš, hovno debilné, vysrané, zasrané, kuju. Koľko som sa posral. Čo sa stalo? Proste ja som si iba pozerala tie knižky, vieš, že ti tam niečo není. No. A zrazu 30 tých debilov išlo po mne. 30 tých debilov išlo po mne s tými sekerami. Proste, chápeš, 30. Minimálne. Koľko som sa posral. Vrať. Kde mám meč? Ja som vyhodil meč. Ja som sa až tak moc poslal. Máš môj meč? Ja mám tvoj meč. No. Au! Daj mi to kliker! Ja som zabil, miloval to kliker, som zabil, pomoc. Daj mi to! Ja nemôžem hodiť, lebo autokliker mám na kvetku. Ok, dobre. Môžeme ísť. Som šťastný. Som čo nebudem. Nie, sem. Aj, dobre, počkaj. To je ďalší. Čo, debil? Ja som ešte veľké. Sa naučíme dosť veľa nových modov. Dobre, ideme na štvrté poschodie. Tu je? Čo to
tamte poschodie. No, tak to by sa vystávať, či tam je čtvrté poschodie. Mám zabiť Endermana? Kde si? To čo ja? To je čestka. Ďalší music disk. Ukáž, čo tam je? Kúka, 13. Čo to je? 13. Ešte ďalšie poschodie. No tak asi nie, ale je to ešte jedno takéto. Kde je to jedno také? Lukáš, kde je to? No už není. No tak to je asi všetko kam. Ale kde je tá elektra? Aká elektra? Bez nadíjení. Chceli si prispívať na nového veci a zmieniť jej meno na matosti. Jaká elektra? Ostrov plný opravnú je imunitný mož a bez pohľadu na to, jak je občas smerná stále. Čiže elektra je v endu! Začínam vytvíť nejaká osobu. No hej, tuto sú tieto, toto mi, počkaj, no. Tak na budúce ideme do endy, pre elitru. A oni sa tu môžu respawnovať, tí debilkovia, s toto mám, jak áno, tak tu je farma na toto mi. Počkaj. Ja som tu zobral aj také trošku, hento. Trošku saplingov. Naspäť. Tak do nosa nie to išlo. A teraz domov. Môžeme ísť domov. Takže ideme domov. Ja akorát všetko stále. Akým, ja som to stratil už teraz, počkaj. Počkaj, nemáme jedlo. Vieš, čo spravíme, keď nemáme jedlo? Čo? Ne. Čo? No tak to môžem zahodiť. Čo? Čakaj. Kamo, vieš čo, ale vieš, povedz mi, ako sa dostaneme do endu, keď my nevieme, kde je stronghold. My sme si to nezapísali. Vieš čo, ďalší cieľ bude spraviť si kolejnice do stronghold. Tak tebe! Ok, a my v off-screene sa dostaneme domov, takže sa vám to bude dopáčiť.